Tu kabel, hej? Pani Helena priznáva, na začiatku to ešte bola sranda, no teraz jej to už prerastá cez slavu a zažíva nechcenú slávu. To nedobré, to už na smiechu toto bolo. To odo mne zrobili dajaký šašok alebo čo. Nešťastná žena hovorí aj o takýchto fotomontážach, je ich plný internet a toto ju už uráža. Oni predávajú trička, kabelky, 101 predávajú teraz po 12 €. Celú súpravu, ceplaky. Tu máš, na pravej alebo na ľavej strane máš tvoju fotku a tu máš také písmenka kabel. Tu kabel. Tu kabel, hej? Ale oni majú peniaze, ale ja nemám peniaze. Tak za to odo mne zrobili taký šašok. Rudňančanku vytáča, že kto dovolil výrobcom tvoriť oblečenie z jej podoby s ňou. Preto všetko sa hanbí chodiť po ulici, už viac ako 2 týždne sedí doma. Na internete je tiež fotomontáž pani Heleny a Spidermana. No a jak? Škaredo. Červeniakovcom sa tiež nepozdáva, že kým oni žijú v biedných podmienkach, predajcovia na nich zarábajú. Ja ich odav. Jediná možnosť finančnej náhrady pre túto pani by bolo podanie žiadosti o registráciu ochrannej známky. To by malo za následok, že akékoľvek ďalšie grafické šírenie jej podoby alebo akýchkoľvek slov z tejto reportáže by bolo nutné s jej súhlasom a za finančnú náhradu. Z Rudňan Matúš Gavlák, televízia JOJ.